V jednom zo svojich predchádzajúcich videí som si kladol otázku, či je možné zarobiť nejaké peniaze na internete. Pokiaľ ste ho sledovali, tak viete, že odpoveď samozrejme znie áno, ale nebude to také jednoduché ani rýchle, ako by sa na prvý pohľad zdalo. Na internete, rovnako ako všade inde na svete a v hociktorom inom odvetví, budete a môžete zarábať peniaze vtedy, pokiaľ budete vytvárať nejakú hodnotu alebo budete ponúkať nejaké riešenia, ktoré sú pre niekoho natoľko zaujímavé, že bude za túto hodnotu, ktorá môže mať podobu služby alebo produktu, že jednoducho za túto hodnotu bude platiť. Pokiaľ nič nevytvárate, tak je veľmi ťažké nájsť ľudí, ktorí tak povediac budú platiť za nič. Kľúčovou otázkou pri podnikaní na internete, a opäť poviem, ako hoci kde inde, je položiť si túto otázku, že čo vlastne môžem vytvárať, čo môžem ponúkať. A tu sa dostávame k bodu, kedy to podnikanie na internete alebo zarábanie peňazí na internete môže začať byť pre vás zaujímavé. V jednom prípade, pokiaľ máte alebo viete niečo, čo nikto iný nevie, alebo to nevie do takej hĺbky. Možno ste expertom na to, ja poviem, veľmi uletený príklad, ako napríklad sadiť zemiaky. Alebo ste expertom na to, a už budeme trošku sofistikovanejší, ako napríklad napísať nejaký program. Ste expertom na to, ako urobiť webovú stránku. Ste expertom na to, ako upiecť skvelú tortu. A môžete byť expertom na mnoho, mnoho ďalších oblastí. A práve tieto informácie, toto vaše know-how je niečím, čo niekomu inému môže pomôcť s vyriešením nejakého problému alebo s odpovedaním nejakej otázky. A tu sa práve vytvára hodnota. A to je práve miesto, alebo jedno z miest, kde aj na internete môžete zarobiť peniaze. Vytváraním poznatkov alebo vytváraním, keď to posuniem ešte ďalej, vytváraním jednoduchých online kurzov, online produktov, ktoré zodpovedajú na nejaké otázky vášho potenciálneho publika. No a o tom, ako zarobiť peniaze práve produkovaním alebo vytváraním online kurzov, tak o tom bude aj dnešný videopríspevok.